Vítajte ľudia pri novom videu. Dneska to bude taká inšia vec, ako točím. Dneska to nebude hra, ale dneska to bude ďalšie info na mojom kanále. No takže, keď sa kúkneme do záložky zoznamy, tak tu vidíte, že Maxi, tu sú pesničky, tu mám Roblox, proste tu som ešte všetko nedotriedol, tu mám anonymné priznania, tu mám Supercell hry, tu mám Grove Garden a tu mám Steel Brainrot. Takže Steel Brainrot som dokončil. A tento Grove Garden, ten mám 4 diely. Takže tento je najúspešnejší, to som ani nečakal, že tento je najúspešnejší, ale takže poviem vám ďalej. Že vytvorím nový zoznam, ktorý sa bude volať Fortnite, lebo to je také tajomstvo, ktoré dotočím toto a ešte Rivals sériu, ktorú som sem ešte nepridal. Toto sa ešte urobí, toto som už dotočil. Dotočím, toto ešte natočím 3 diely k Supercell. Toto akože budem len tak točiť, toto budem Roblox budem točiť, tento som nedokončil. A toto sú pesničky. Takže toto bola taká informácia o mojom kanáli. Čo som chcel povedať? Takže toto sú moje 2 streamy. Hrozná kvalita. Hrozná kvalita. Proste, to bola hrozná kvalita, ale tak ľudia. To bola hrozná. Toto najúspešnejšie video bolo. Toto bolo tiež úspešné, som si všimol, tak Rivals môžem natáčať. Ja bola profilovka, ale dobrá. Potom toto nebolo také úspešné. Toto bolo tiež úspešné. Toto, akože tiež toto. Akože toto vám poviem všetko. Tu som začal. Toto. Tuto som išiel. A proste som išiel tuto. A poviem vám, kedy sa to stalo, že som prestal. Tak kde tuto som 7 mesiacimi, 7, 6, 5, 5 a to sa to stalo. Tu vidíte. Takže tuto je taká čiara. Ja to ukážem. Tu je taká čiara, vy ju vidíte. A tuto som akorát začal aktívne natáčať. Už som si myslel, že už môj kanál nedostanem na tie čísla. Som si vravel, už na to asi budem kašľať, vytvorím si nový kanál. A potom sa mi oživil kanál. Night sa mi oživil, Steel Brainrot som natočil, potom tu sa mi začal už oživovať strašne. Tak som si povedal, už tak, to už ide dobre ten kanál. Akože to už som si povedal, že ide ten kanál tak dobre. Že dobre išiel ten kanál. Akože tu sú moje veci. Toto je. Tu sú také shorty, lebo som si myslel, lebo to som nevedel. A aby ste vedeli, ešte reagujem na aj staré videá a vydám. Tak sa tešte. A toto bolo asi z tohto videa všetko. Ďakujem, že ste sa ho dokúkali a môžete si kúknúť také inšie video. Majte sa pekne a čau.